Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď miešajú spolu svoju temnú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie JOJ hosťuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko. Ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ a hosťujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. Na úvod mám hneď zlú správu. Nikto mi nič neoplieskal o hlavu, ale že nič po našom poslednom mudrovaní. Ja sa obávam, že to nie je preto, lebo sme nič nedomotali, ale že už je to každému úplne jedno. Peter, oni nás neberú vážne. No je to rehoľa, s ktorou budeme musieť žiť, ale tak možno, že to vieme vyriešiť tým, že trochu pridáme, pritlačíme na pílu, vieš, že musíš trošku rozťahnuť tú špirálu. Budeme dobrodružnejšie myslieť? Uvidíme, no. Mne ináč tiež neprišla žiadna výčitka, ale ani takéto vynadanie, vieš, že vy taký a taký. Lebo no. Oprava je jeden žáner, ale teda ten oveľa zvyčajnejší je takéto vrieskanie. Pripisujem to na vrub aj záverečnému dovolenkovému obdobiu, keď ľudia si ešte chcú asi využiť posledné dni na niečo iné ako na to, aby nám nadávali. To môžu robiť aj počas bežných pracovných dní. Mne na podiv len nejakí občania a na podiv hneď niekoľky napísali, aby som už konečne z toho Slovenska vypadol. OK. Tak možno musíš keď ďalej. Keď by sa všetky priania plnili tak rýchle. Dobre, ideme si to presvišťať. Presvišťme si to teda. Dobre, keď sme si to spisovali, čo sa udialo, tak vlastne až na poslednú chvíľu nám napadlo, a musím povedať, že to napadlo mne, že to bol vlastne Peter Pellegrini, kto mal asi najsilnejší týždeň, potom samozrejme v samotnom závere ho až vlastne predbehol, by som povedal, predseda vlády, ale dovtedy to bol jeho týždeň, bezprostredne potom, alebo možno ešte počas toho, ako my sme tu trepali pred týždňom v piatok, sa Peter Pellegrini postavil pred národ a vystúpil so svojím štátnickým prejavom. No a potom toho mal viac. Stretol sa s predsedom vlády a vymenoval nového šéfa SIS Pavla Gašpara, na čo sa čakalo celé desiatky dní až mesiace, odkedy nastúpil do funkcie. Takže a toto ti trošku zoberem z úst, respektíve zopakujem, čo ty si povedal pred reláciou. Bol taký obľúbený žáner v uplynulých dňoch, že sa ľudia dovolávali, kde je prezident, čo robí, prečo sa nám stratil, keď chcel tak veľmi pracovať na tom pokoji v republike a neviem ešte na čom všetkom. No tak nech sa páči, dostali ste prezidenta, akého ste si zvolili. Áno, ľudia dostali, čo si vypýtali. Ja by som to teda iba doplnil vtipom pre pamätníkov. On bol veľmi populárny medzi rokmi 1994 až 1998, že prečo sa Vladimír Mečiar nemôže hrať na skrývačku, lebo by ho nikto nehľadal. Skúste si to osvojiť aj vo vzťahu k Petrovi Pellegrinimu. No. Nech vám nechýba, lebo keď sa objaví, budete zase len smutný, sklamaný a frustrovaný, pretože na počiatku každej frustrácie stojí nejaké neprimerané očakávanie. No, nemám k tomu príliš čo dodať, sedí to tak. Keď hľadáte prezidenta Petra Pellegriniho, môže sa bohužiaľ stať, že ho nájdete, čo sa v tomto prípade aj stalo. Ja by som teda len doplnil ešte k tomu jeho štátnickému prejavu pred národ, ktorý absolvoval v piatok. Ono to bolo v období, kedy vlastne ešte dosť vrela tá vec okolo odvolávania ministerky kultúry a ministra spravodlivosti, ktorí boli odvolávaní za niečo, lebo sa aj niečoho dopustili. Máme tam to prepustenie Kováčika a činnosť ministerky kultúry asi tu ani nie je priestor rekapitulovať, ale tak poviem, že odvolávali ju, lebo odvolávala. Povedzme to. Chceli ju odvolávať, lebo odvolávala.
No a potom chcel Robert Fico odvolávať Michala Šimečku, pretože on chcel odvolávať ministerku kultúry a ministra spravodlivosti a ešte dokonca aj preto, že nejakí iní ľudia ako Michal Šimečka sa urobili niečo, čo je úplne v medziach zákona aj morálky. No a do tejto napätej atmosféry vystúpil Peter Pellegrini a zistil, zvestoval, že nálada v spoločnosti je napätá, agresívna a štvavá a tá opozícia by si to teda mala odpustiť. Čo bolo fantastické, že hneď našiel a pomenoval aj vinníka, takže nedošlo k žiadnemu prekvapeniu. To nič nemení na tom, že to je v skutočnosti dosť hanebné, ako jednostranne sa Peter Pellegrini stavia na stranu koalície, hoci pravdepodobne sme to zhruba takto nejako čakalo. Asi nie presne, dalo sa to čakať aj o niečo menej zle, ale vypálilo to takto. No a potom to samozrejme zaklincoval tým vymenovaním Gašpara. A ešte tam bola jedna drobnosť, k ktorej sa možno ešte dostaneme, že ak mal niečo trochu zlé voči koalícii na jazyku, tak to bolo, že tá stále nie je schopná rešpektovať koaličnú zmluvu vo vzťahu k zvoleniu predsedu parlamentu za Hlas. To je asi tak asi zhruba všetko. Ja by som možno teraz mali linku iba odbočím, lebo už keď sme teda spomenuli tú ministerku kultúry, jej sa podaril brilantný ťah a preto si myslím, že nemôže byť z jej hlavy. A podľa mňa to nevymyslel ani Lukáš Machala, že poverili riadením Slovenského národného divadla Zuzanu Ťapákovú. A toto ti je naozaj dobrý ťah. Oni ju vlastne vykopli z RTVS, čiže je ťažké sa tváriť, že je to ich kamarátka. Zároveň sa s ňou kedysi rozišli v televízii Markíza, kde pôsobila ako šéfka marketingu so zdôvodnením, že sa na marketingu míňalo neefektívne veľa peňazí, čo každý, kto rozumie tomuto korporátnemu jazyku a prezumpcii neviny, vie zhruba, čo to znamená, keď ťa nový majiteľ prepustí s týmto zdôvodnením. Čiže poslali tam niekoho, kto sa postará o to, že peniaze potečú správnym spôsobom, že inštitúcia bude poslúchať a všetci umelci sa budú môcť dokonca aj sami pred sebou tváriť, že no dobre, tá Zuzana Ťapáková možno nie je naša obľúbenkina, ale nie je to žiadna fašistka, čiže život ide ďalej a divadlo funguje. Normálne to krásne spacifikovali, mne sa to páči. Ja sa k tomuto neviem vyjadriť vlastne vôbec. Ja sa priznám, že ako meno Zuzana Ťapáková som niekde zachytil, ale tieto mediálne činnosti, toto vôbec nie je môj žáner, možno trochu paradoxne. Takže to netuším, ale počul som od jedného kolegu tiež, že to vlastne kladne hodnotil z hľadiska toho remeselného politického hľadiska, že je to rozumný krok. Ty povieš, spacifikovali, dá sa to povedať aj oveľa krajšie, že nešponovali, nerozoštvávali tú situáciu, zvolili v zásade kompromisné alebo schodné riešenie, lebo aj tak sa to dá pomenovať. Proste sa zdá, že aspoň na nejaký čas budú mať vo veci Slovenského národného divadla pokoj a vlastne vyhlásili trochu pokoj zbraní dočasne. Ono sa to môže ale veľmi rýchlo zmeniť, keď sledujem činnosť tej dvojice Machala Šimkovičová. To si zase aj nemyslím, že im toto dlho vydrží a tam sa podľa mňa rozhorí nejaký nový konflikt na tom fronte. Možno čisto hypoteticky, že toto aj niekto vymyslel napríklad z vyšších koaličných miest, komu sa mohlo nepáčiť, ako oni vlastne že vykopali tú vojnovú sekeru a že na to idú naozaj vidlami a mačetou v tej kultúrnej oblasti a nerobí im to dobre, tak možno dostali pokyn takýmto spôsobom to upokojiť. Možno toto naozaj len veľmi hypotetizujem. Tak Ťapáková je to, čo ti príde, keď si objednáš drličku z vyšu. A preto si aj ja myslím, že toto prišlo z nejakých vyšších poschodí. Tam naozaj už sa pomaly verejne hovorilo, že oni nevedia zohnať nikoho, kto by bol ochotný viesť Slovenské národné divadlo. Že naozaj každému, kto bol len
hypoteticky kompetentný to naozaj smrdelo a nebol ochotný sa toho dotknúť ani trojmetrovou tyčou. A ja si myslím, že to bude takto, že toto je taký záblesk budúcnosti. To je jeden z mojich obľúbených židovských vtipov, keď sa príde Izak sťažovať rabínovi, že má strašne malý dom a v ňom má obrovskú rodinu a už to, sa to nedá vydržať, že sa ide obesiť a potom mu rabín tak v tých troch kolách mu povie, nech si tam nasťahuje kozy a sliepky a kravy a neviem čo všetko, aj to z týždňa na týždeň je to horšie a horšie a potom mu povie, že vysťahuj zverinec a Izak je zrazu spokojný, že ako je v tom dome dobré. Podľa mňa, lebo tu si mnohí myslia, že to, čo teraz prebieha na Slovensku, je normalizácia a aj my sme sa občas hrali s tým slovom, ale toto ešte nie je normalizácia, toto je transformácia. Tá je presne taká, že je brutálna, agresívna, svižná, rýchla. A potom, keď príde normalizačná fáza, tak prídu presne tí siví, semikompetentní úradníci, s ktorými budú zrazu všetci absolútne spokojní a zvyknú si na nové pomery ako na novú normu. Preto som aj cítil potrebu urobiť túto malú odbočku a myslím si, že sa môžeme vrátiť k peknej usmiatej hlave slovenského štátu. Môžeme, ja som si tu k nemu napísal ešte jednu poznámku, pretože on sa vyjadril takým spôsobom, že sa vlastne nevyjadril k tej veci odvolávania Michala Šimečku ako jediného opozičného podpredsedu parlamentu z dôvodov, ktoré, ako som sa tu snažil povedať, sú úplne absurdné. To, akože, to nemôže obstáť vôbec nikde. To sa musí odvolať aj Peter Pellegrini z funkcie, aj Robert Fico, aj úplne každý by sa mal odvolať, pretože už niekedy si myslel, že by bolo treba niekoho odvolať a ľudia v ich okolí. Dobre, pri Robertovi Ficovi by som aj pochyboval, ale väčšina ľudí pozná ľudí, ktorí neporušujú zákony, aspoň tak, že ich niekedy stretnú na ulici. Čiže ak by toto mali byť dôvody na odvolávanie, tak už by nebol nikto nikde. No a Peter Pellegrini namiesto toho, ja teraz naozaj si nemyslím, že by mal nejak horliť a bojovať za Michala Šimečku, aj rozumiem, prečo sa to nestane, ale dalo by sa povedať niečo o tom, že pomery v parlamente majú nejako vyzerať, aspoň zhruba sa podobať, veľmi zhruba sa podobať na výsledky volieb a že koalícia by asi nemala robiť personálnu politiku opozícii a podobne. Možno aj nie takto, ale proste veľmi opatrne naznačiť, že existujú nejaké mantinely. On vlastne povedal, že bude mu to jedno úplne, alebo že je to vlastne úplne v poriadku. Jedno aj druhé je katastrofálne. Opäť to nie je vec, ktorá by nás zvlášť prekvapila, ale nič to nemení na tej hanebnosti. Nič iné by som od neho nečakal, lebo ja momentálne vidím Grasalkovičov palác, vieš, vždy keď máš také tie naozaj významné budovy, ako sú kráľovské paláce a sídla úradov vlád vo svete a podobne, tak pri nich býva taký ten nejaký malý strážny domček a tam stojí taký veľmi nápadne livrejovaný, tak veľmi ozdobne olivrejovaný vartáž nejaký, ktorý tam otvára tú bránu. A na toto momentálne redukovali Grasalkovičov palác, že to je ten strážny domček pred kráľovským palácom Roberta Fica a Peter Pellegrini je tam ten olivrejovaný vartáž. Dobre, vartáž asi On naozaj nebude ani ten najvyšší notársky, ja by som mu teda nepriznal ani ten honor, že najvyššieho notariátu Slovenskej republiky, ktorý overuje podpisy koaličných politikov na listinách, ktoré mu predložia. Toto je už naozaj taká tá, ani nemôžeš povedať, že funkcia majordóma, lebo to bola pomerne vplyvná persona. Proste Peter Pellegrini bude poslúchať a bude sa tešiť z každého dňa, keď ho ten Robert Fico nebude mučiť, len ho tam nechá v tom paláci sedieť a tváriť sa vznešene. V tomto kontexte
ti dal zapravdu asi Robert Fico, pretože už aj dal najavo, že on je ochotný nejakého typu veľkorysosti voči Petrovi Pellegrinimu, ak sa bude správať tým vartážským spôsobom. Nepovedal to doslova. Takto samozrejme, ale podľa mňa ťažko sa inak dajú interpretovať jeho slová, že nebudú kritizovať alebo mať za zle, nepamätám si presne, ako to povedal, ale nebudú mať za zlé verejne Petrovi Pellegrinimu, ak by náhodou vrátil nejaký zákon parlamentu, myslí sa tým teda zákon, ktorý presadila vládna koalícia logicky, pretože to patrí k jeho ústavným kompetenciám. Tak som si spomenul, že ak by táto argumentácia platila, rozmýšľam vlastne, že za čo by sa z ich úst dala kritizovať Zuzana Čaputová, keď napríklad sa obrátila na ústavný súd vo veci referenda alebo nejakých zákonov, ktoré schválili, alebo im vrátila zákony do parlamentu a mnoho, mnoho ďalších vecí, pretože sa mi zdá, že úplne napospol konala v rámci svojich ústavných kompetencií, veď keby nekonala v ich mantineloch, predpokladám, že by si borci nenechali uísť príležitosť a podali by nejakú ústavnú sťažnosť. Takže to bolo naozaj také, v preklade, aby som to zostručnil, že môžeme sa k tebe správať ako k Zuzane Čaputovej, ale nebudeme, pretože si náš, tak sa staraj, aby si bol náš. A možno to len nebolo úplne dopovedané, že nebudeme mu mať za zlé, ak nám vráti zákon, keď v ňom nájde hrúbku. Alebo dokonca, že nebudeme mu mať za zlé, ak nám vráti zákon, keď ho o to poprosíme, lebo to budeme potrebovať, aby sme tam niečo dopísali a doplnili alebo vyškrtli. Také prípady. Aby sme stihli urobiť novelu, novely, novely, novelizovanej novely, novely, skôr ako to budeme musieť urobiť ďalšou novelou. Zhruba tak. Teraz mi napadala ináč taká vec, to len v kontexte tohto, keď akože vláda potrebovala, aby jej prezident vrátil zákon, to bolo strašne dávno, to bolo ešte myslím, že na sklonku prvej vlády Roberta Fica, oni schválili nejaký zákon o podpore vlastníctva, alebo niečo také si tam SNS-ka vydupala, aby v školách, ja neviem, sa spievala hymna, alebo čo, možno trochu preháňam, ale nejaké také veci. A uvedomili si, že to kvapku prepálili a už nebola iná cesta, ako to zmeniť, len sa obrátiť na, teda keby im to prezident vrátil, ale ten zákon, tam ťažko bolo niečo vyčítať, akože on meritórne, vieš, že keď má. Sú rôzne prístupy samozrejme k tomu, ako má prezident k tomu prístupovať, ale mala by tam byť nejaká pochybnosť nie o samotnom obsahu toho zákona, ak sa zmestí do ústavných mantinelov, ale povedzme, že technické problémy, aplikačné a podobne. A v tomto zákone nič také nebolo. Takto prezident vrátil s odôvodnením, že ten zákon je tam účinnosť napísaná od 1. apríla a 1. apríl je u nás taký akože vtipný deň a bláznov a to by proste nebolo dôstojné, keby zákon platil takýto od 1. apríla, tak mali výhovorku. A toto vravím len ako takú milú udalosť vtipnú, že prezident proste môže byť užitočný aj takýmito rôznymi spôsobmi. A ak je dostatočne kreatívny a poddajný, čo teda Ivan Gašparovič zjavne bol. Môžeme to si zhrnúť tým, že prezident môže byť dokonca aj idiot, ak je užitočný. Či? Rozmýšľam, čo k tomu povedať. No, veď z pohľadu Roberta Fica a koalície úplne bez pochyby. Ja si inak nemyslím, že by Peter Pellegrini bol doslova idiot. On. To som ani nepovedal. Ja ti rozumiem. Pokojne by sa tak mohol správať, kým bude užitočný. Asi tak. Robert Fico, ako som ilustroval na jednom príklade pred chvíľkou, mal s takýmito prezidentmi skúsenosť a zdalo sa, že sa mu s nimi kohabituje úplne dobre. Obrazne povedané, lebo toto by Peter Pellegrini naozaj nikdy neurobil, ale môže pokojne nahlas mliaskať a grgať pri štátnej večeri s inou hlavou štátu, pokiaľ nebude Robertovi Ficovi kaziť jeho mocenské plány. Jemu je v podstate jedno, akým spôsobom reprezentuje seba alebo krajinu, len musí poslúchať vo veciach, ktoré sú dôležité.
čo sa zdá, že bude, a zatiaľ sme asi napriek intenzívnemu spoločnému úsiliu nenašli dôvod, prečo by Peter Pellegrini sa správal inak, ako si predstavuje Robert Fico a zvyšok jeho kolektívu, ale teda najmä on. No veď dostal naozaj luxusnú strážnu búdku a naozaj nádhernú livrej, čiže nemá sa na čo sťažovať. Ja si myslím, že on už v tomto okamihu nemá vyššie ambície, ako sa smieť tváriť, že je dôležitý. A možno, že a vieš, taký bežný človek, ktorý normálne vie, že chodí do práce vychovávať deti, nemá nič spoločné s politikou, nie je v nejakom top manažmente nejakej mega veľkej korporácie. Obyčajní ľudia sme tomu hovorili až do príchodu Igora Matoviča. Tí, keď stretnú živého prezidenta, pre nich je to stále zážitok. Čiže on kohokoľvek stretne, bude mať pocit, že to je strašný honor, tá situácia, v ktorej sa on ocitol. O tom vôbec nepochybujem a ja si myslím, že on bude aj obľúbený prezident, kým vlastne nebude robiť hento mliaskanie, čo on nemá v povahe, robiť to nebude. On nebude ani ten agresívny rečník typu Roberta Fica. Ja som na začiatku síce povedal, že to, čo robí, je hanebné a nehorázne, ale tá forma je navonok, sa zdá priateľná a až kultivovaná, aby niekto povedal, a až ten obsah je desivý, ale tomu aj rozumiem, že ľudia nemajú obdeň čas sa tým zaoberať, takže ja si myslím, že áno, že on bude podobne obľúbený prezident ako Ivan Gašparovič, možno dokonca o niečo viac, keďže sa možno menej preriekne. To uvidíme. Ešte by to mohlo horšie vypáliť, keby sa naozaj namočil do nejakých špinavostí priamo s Robertom Ficom. On ich bude zatiaľ len tolerovať. Toto by bola pre ňoho asi, to je ideálny variant pre ňoho, veď nech si oni tam niečo robia. On sa voči tomu nebude vymedzovať, ale nebude ani bezprostredne prítomný. Potom, ako Roberta Fica podrazil, tak ho Robert Fico k nejakej špinavosti nikdy nepustí. Podľa mňa. On sa nemôže zúčastniť na žiadnej špinavosti, ani keby naozaj veľmi chcel. To je ten deal, že budeš sedieť v paláci, budeš sa tváriť dôležito, budeš podpisovať, čo ti pošleme, nebudeš si vyskakovať a smieš to robiť 10 rokov a aj potom ti všetci budú hovoriť pán prezident a budeš mať pekný dôchodok a auto so šoférom. To je zaujímavá poznámka. Nenapadlo by mi to, ale môže to byť pokojne tak. No a myslím, že týmto sme prezidenta aj celkom mohli uzavrieť a prejsť môžeme k ďalšej udalosti. Asi. Nepoužívajme prosím termín uzavrieť, aby si to niekto zle nevysvetlil. Môžeme ho opustiť. Môžeme ho opustiť, odložiť ad acta na teraz. Myslím si, že bude stále menej príležitosti ho vôbec spomínať. My si jednoducho tak nejak zvykneme, že on mechanicky vykonáva to, čo sa od neho chce a prestane si ho aj verejnosť podľa mňa po nejakom čase nejak zvlášť všímať, nejaké iné ako sviatočné dni, keď bude mať nejaký servilný prejav. Vidíš, servilný prejav. Tak môžeme prejsť k druhej udalosti týždňa. A to asi boli okrúhle 8, teda a nie že 80. oslavy, ale oslavy okrúhleho 80. výročia Slovenského národného povstania. Čo si koalícia a najmä predseda vlády nemohli nechať ujsť ako svoje obľúbené propagandistické pôsobisko. Ja musím priznať, že už pred štvrtkom som mal také krče v bruchu a bolesti. Nie, že by som sa obával nejakého sklamania, ale že Robert Fico by povedal niečo horšie, ako očakávam. Nie, očakával som, že povedal to, čo som očakával, ale vedel som, že to bude proste hrozné a strašné. Aj som zvážoval napísať taký komentár s niekoľkými prosbami adresovanými Robertovi Ficovi, že ja rozumiem, že máme rôzny pohľad na svet v mnohých veciach, ale že konkrétne budovanie štátu by sa nám obidvom mohlo trochu páčiť a že proste takáto štátotvorná príležitosť, že čo keby sme ju nechali len tomu, že si pripomenieme tých hrdinov a že vyzdvihneme, aké dôležité je bojovať za slobodu aj so zbraňou v ruke, lebo to je podstata toho povstania a tých oslav. To je presne to, čo Robert Fico, no musel by byť blázon, keby toto vypustil z úst, prepáč.
ale že všetky ostatné... Bojovať za slobodu so zbraňou v ruke, to je tá posledná vec, v ktorej by ste pomohol Robert Fico súhlasiť. No, len to je podstata toho SNP, vieš. A práve on, akože zošalel si, lebo on s tým má osobnú skúsenosť. Toto od neho nechci, to je amorálne. Dobre, keby nás mohli obviniť, že vyzývame k násiliu. Tak aj keby sme toto škrtli a už by tam zostalo nejaké kryptické poznámky proti fašizmu, niečo, hej? Lebo naozaj, že oholme to na najjadrovatejšie jadro, kam teda podľa mňa patrí aj ten boj za slobodu so zbraňou v ruke, keď hovoríš o povstaní, hej? Tam už doslova ako tam ide o to, že si sa vzbúril proti nejakej jestvujúcej moci a narušil si existujúci poriadok, niečo podľa mier dokonca. A on má toto podporovať. Vyhnúť sa tomu nemôže, potrebuje to nejakým spôsobom utilizovať vo svoj prospech, ale celá podstata Slovenského národného povstania ide absolútne strmhlo proti nemu. Jediné, čo s tým vie urobiť, je to, že povie, že fašizmus je liberálna demokracia. No to podľa mňa... To je napríklad to, že o čo som ho chcel poprosiť, aby sme tam nešli. Že nehľadajme... Že... Urobme aspoň že veľký kompromis, lebo my by sme pre dnešok našli úplne iné ponaučenie z SNP ako on a jeho okolie. To je úplne zrejme. Takže neprenášajme to teda ako do prítomnosti, nevyvodzujme z toho ďalšie implikácie pre súčasnosť, lebo sa zase porúveme a všetkých nás bude všetko bolieť. A teda zostaňme pri tom úplnom základe, že teda niektorí ľudia sa vzopreli fašizmu. Fašizmus nemá rád akože nikto, to je ako synonymum zla. Nebudeme potom už ďalej radšej rozoberať, že aké to má konkrétne prvky, lebo zase by z toho mohli byť nejaké nepríjemné implikácie pre súčasnosť. No, fašizmus je jediná ideológia, ktorú nenávidia aj fašisti. Asi tak. Áno. Navonok, samozrejme, ale ja len, aby to bolo zrejme. No, nesformuloval som tie prosby, takže nebola ani teoretická možnosť, aby mi pán predseda vlády vyhovel. On by mi asi nevyhovel aj tak, nazdávam sa. No a napáchal vlastne úplne všetko, o čo som ho chcel poprosiť, aby nerobil. On tam naozaj našiel také, presne úplne zamlčal ten aspekt boja za slobodu so zbraňou a čo sa mi zdá, že už konkrétne presne pri týchto oslavách a pri vojenskej prehliadke, hej, že ako ti vieš, lebo on je akože vyzývateľ mieru a tak, takže napríklad konkrétne na tom mieste a v tej chvíli pri pohľade robíš tam vojenskú prehliadku na tú ozbrojenú techniku, tak ti asi musí dôjsť, že áno, toto je spôsob, akým sa dosahuje mier v tom lepšom prípade tým, že tú vojenskú techniku nakupuješ v hojnom počte a učíš sa ju používať a ukazuješ a snažíš sa presvedčiť aj okolie, že ju vieš používať. To je v tom lepšom prípade. No a v tom horšom prípade tú vojenskú techniku aj používaš. Aj to. A on to dokázal úplne obísť a prísť na to, že no vlastne na to, na čo príde vždy. Že tyranmi sú asi, ja neviem, štáty, ktoré si dovolia niekedy niekomu niečo povedať. Zvyčajne sú to naši spojenci, tí sú úplne najhorší. Pozval si tam ruského veľvyslanca Bratčikova, a predpokladám, že to bol jeden z dôvodov, prečo tam nebol naozaj žiadny štátnik, asi prvýkrát, neviem odkedy. To je zaujímavá poznámka k ich diplomácii na všetky štyri svetové strany. No a samozrejme dourážal úplne všetkých, ktorí nepodporujú spolu s ním ruské vraždenie na Ukrajine. Nuž, v prvom rade ja teraz naozaj musím zdôrazniť, že toto nie je môj komentár, ktorým chcem kohokoľvek presvedčiť. To môj osobný, veľmi komplikovaný vzťah k Slovenskému národnému povstaniu. Lebo u mňa robí vždy veľký rozdiel, že či niekto dáva dôraz na slovo národné alebo na slovo povstanie. Keď dávame dôraz na slovo
povstane, tak cítim obrovskú úctu ku každému, kto sa ho zúčastnil, pretože tí ľudia podľa mňa vedeli, že nemajú kto vie aké veľké šance na úspech a že to pre nich osobne nedopadne dobre. S veľkou pravdepodobnosťou. A to dokáže málo kto. Predtým mám obrovský rešpekt. A naozaj vo vojnovom stave to nie je ako teraz, keď sa ľudia boja, že nebudú mať z čoho platiť hypotéku. Tam ti išlo o život a dokonca vedel si, že s veľkou pravdepodobnosťou zomrieš, len si možno dúfal, že to bude niekde rýchlo v boji a nie niekde pomaličky v pivnici gestapa. Potom, keď niekto tam zdôrazňuje ten národný prvok, už s tým mám trochu problém, lebo to sa teda naozaj, tam naozaj nepovstal celý národ, veľká časť národa, ja sa obávam, že väčšia časť národa dodnes s pozitívnym sentimentom spomína na zlatý vek za pána Tisa. A neskoro a málo v lete 44, sorry, neviem si pomôcť stále, to je prvé, čo mi napadne, že v čase, keď už každý vedel, že Adolf prehrá vojnu, ale lepšie ako drotom do oka, ale za veľmi dôležitý považujem vlastne politický následok Slovenského národného povstania, že práve vďaka Slovenskému národnému povstaniu a naozaj obeti tých ľudí, ktorí doň šli, sa mohli všetci tváriť, že tí Slováci boli vlastne obete. Akože nadšení spojenci nacistického Nemecka, ktorí po boku Nemcov útočili na Poľsko a pomáhali rozpútať druhú svetovú vojnu, ktorí ako jediní dokonca, že platili Nemcom za každého odvezeného, zavraždeného Žida, práve preto platili tým Nemcom, aby mali garanciu, že sa nikdy nevráti, tak z tých sa stali vďaka povstaniu obete a vďaka tomu sme teda neboli porazená krajina, ale víťazná krajina. Čiže v tomto smere je to naozaj veľmi významné a dôležité a ja z toho mám radosť. Ale potom sme si my vlastne ten odkaz povstania naozaj nechali uniesť komunistickou propagandou a dnes ho už iba ďalej deformujú a že kam ho dodeformuje Robert Fico, už si ani nie som úplne istý, že mi na tom záleží. No, mne na tom záleží asi z viacerých dôvodov. Jeden bude asi aj ten, že mi záleží na tom, v akej republike žijem. Ja sa nechcem púšťať do žiadneho historického exkurzu k SNP, aj by to nedopadlo podľa mňa dobre a to by sa ľahko mohlo stať, že by nám niekto napísal. Ale vidíš, predsa len jednu poznámku, lebo už minule si to použil, to som sa ešte zdržal. Ja nemám celkom rád, keď sa hovorí, že tá Slovenská republika platila Nemcom za to, že vraždilo Židov. Lebo to proste podľa mňa objektívne nie je pravda. Kľudne sa nechám opraviť a aj sa ospravedlním, ale proste dlho, ja neviem presne, že dokedy samozrejme, ale nie, že by to bolo v poriadku potom, ale je to predsa len rozdiel, že oni im platili za to, že ich vyvezú a áno, že sa nevrátia, ale o tom, že to sú vyhladzovacie tábory, to sa naozaj nevedelo, vieš, že však máš aj chronológiu, že kedy si sa dozvedel niečo od Vrbu a Wetzlera, vieš, že spojenci vlastne dlho odmietali veriť, aj keď tie informácie sa množili a tak, a že by práve slovenská vláda bola proste hneď na začiatku tých deportácií informácií o tom v plnej miere, keď aj Nemecko sa to snažilo naozaj utajovať vlastne aj v rámci svojej vlastnej ríše, že by slovenská vláda toto vedela, že ich posiela na vyvražďovanie, to si nemyslím. Teraz samozrejme, že už počujem tie zlomyselné poznámky. Jasné, to ich tam posielali na dovolenku, asi, že sa tam budú bať dobre. Nie, iste, že nie. Posielali ich do lágrov a pracovných táborov, áno. Ale to je v mojom svete predsa len stále niečo iné ako vyhladzovací tábor. Preto napríklad existujú tie rôzne kategórie a preto bol svet taký zdesený z toho, že sa dozvedel o existencii vyhladzovacích táborov.
Pretože to je naozaj... No isté, veď ani Albert Speer nevedel, že čo sa deje. A dokonca myslím si, že vlastne nikto z tých nacistov, ktorých súdili v Norimberskom procese, nevedel, že tých Židov vraždia. Rovnako to určite nevedel ani Tiso, ani Mach, ani nikto podobný o tom. Ironizuješ, to samozrejme, že tie nemecké špičky to vedeli, ale to je naozaj niečo iné. Slovenská vláda nebola organizátorom konečného riešenia v zmysle vyvražďovania. Ale hovorím, nechám sa opraviť moje vedomie z toho, čo som si za svoj relatívne už dlhý život prečítal, dospelo k tomuto záveru, že to je proste rozdiel. No a to bolo naozaj na okraj. Potom, čo som povedal po tom čase, že sa nechcem púšťať do historických exkurzov. No ale čo sa týka toho SNP, pre mňa vlastne nie je úplne celkom dôležité, ako to naozaj bolo. Vieš, že aká bola spoločenská atmosféra pri vzniku štátu a čo sa dialo potom. Pre mňa dnes pri tom SNP, lebo hento ostatné to nech bádajú historici a je to v poriadku dozvedieť sa čo najviac o tom, ale tento typ udalostí, on už má potom iný význam vo fungovaní národa ako spoločenskej občiny, ale že funguje ako nejaký mýtus. Ako, vlastne on sa stáva niečím novým a ty si to vlastne utváraš do veľkej miery. Preto je také dôležité, čo Robertovia, Ficovia a iné významné politické figúry rozprávajú o tom povstaní. Čo ty si z toho vezmeš? Ako to má pôsobiť na ten národ? Že je to nejaký totem, vieš, nejaký jednotiaci prvok. A to sa vlastne do veľkej miery podarilo. A vravím, je vlastne úplne jedno, aký bol reálny obsah toho povstania za tých 34 rokov od pádu komunizmu, alebo respektíve od potom vzniku štátu. Mne sa zdá, že z toho SNP sa podarilo urobiť niečo, s čím sa vlastne stotožňuje drvivá väčšina občanov. Vieme, že na začiatku republiky to tak nebolo, predovšetkým akože tak tie ľudácké a retrokatolícke, ale povedzme, že ľudácke prúdy k tomu mali voči tomu veľmi rezervovaný vzťah, čo je asi ešte mierne slovo. A to bola aj napríklad zásluha vlády Vladimíra Mečiara alebo tých vtedajších garnitúr, že vzhľadom na tie okolnosti, keď vznikal štát, vieš, že ty vytváraš tedy nejaký mýtus, na čo sa vlastne odvolávaš a tak. A tam realisticky oni uvažovali, že sa vlastne prihlásia k tomu vojnovému slovenskému štátu a že sa prihlásia k tej doktríne. Nie, že by sa hlásili k fašistickému režimu a vyvražďovaniu, ale to bolo takéto tradičné, že oddelme štátnosť a režim. Hej? Toto sa oni tak snažili. Ale potom tá garnitúra uznala, že toto je naozaj sprostosť a pre Novú republiku by to bola veľmi komplikovaná, problematizujúca záťaž, keby vstúpila do medzinárodnej arény a vybrali si ten príbeh s tým SNP ako alternatívu. Čo je úplne dobré a vravím, on ten príbeh toho sviatku je vlastne úspešný a preto je podľa mňa také dôležité ho nebastardiť spôsobom, ako to robí Robert Fico. Ja plne s tebou súhlasím, že SNP je nejaký mýtus, povedzme, že je štátotvorný mýtus, lebo jednoducho, keď chceš budovať štát, tak on potrebuje mať svoje jednotiace mýty, za ktorými vieš spojiť populáciu. Problém je, že tento mýtus už raz uchopili komunisti. A síce Robert Fico je bývalý komunista a podľa mňa bývalý komunista je niečo ako bývalý Černoch, ale predsa jeho ideológia, jeho spôsob výkonu moci je značne odlišný. Jeho retorika je dnes značne odlišná. Čiže on si to potrebuje nejakým spôsobom pretvoriť, teda obzvlášť tejto situácii, keď on potrebuje urobiť fašistických tyranov z našich najbližších spojencov, ktorých sme si sami vybrali. Sme sami dobrovoľne sme sa preprosíkali do nejakého spoločenstva krajín a my ho môžeme kedykoľvek slobodne opustiť. Takže ty nemusíš bojovať s Nemeckom a s Francúzskom, aby ťa prestali tyranizovať.
stačí odniesť do Bruselu, že my vystupujeme z Európskej únie a do 2 rokov je okupácia Západom skončená. Takisto vieš vystúpiť z NATO. Nič ti v tom nebráni, len musíš byť dôsledný. Samozrejme, tam stále ešte lákadlo tých pár miliárd, plus aj, veď podľa mňa, vieš, asi sa to nedá dosť často opakovať, že Robert Fico nemá problém s intelektom, ale s charakterom. On vie, že v okamihu, kedy by prestal byť v Európskej únii a v NATO, tak stratí akúkoľvek hodnotu pre svojich nových spojencov, po ktorých sa obzerá. A potom by mohol dopadnúť on osobne naozaj veľmi zle, pretože by ho mohol nahradiť niekto, kto je jednoducho v tom Kremli a v Budapešti oveľa populárnejšie než on sám, ktorý pre nich už navždy zostane zradcom. Čiže on je vo veľmi komplikovanej situácii a veľmi zložito teraz hľadá, ako ten štátotvorný mýtus zapriahnuť pred svoj voz a využiť ho vo svoj prospech. A musí to robiť takým bizarným spôsobom, kde on sám sebe vlastne ako keby protirečí každou vetou. Musí rozprávať úplne bizarné nezmysly, ktoré sú na prvý pohľad, stačí si to raz naozaj, že prečítať nahlas, aj je to bizarné a je to absurdné, čo hovorí, ale čo je na tom najzábavnejšie je to, že ono to bude fungovať. Na jeho elektorát určite. Ja som veľmi zvedavý. A ono aj... rozmýšľam, odkiaľ to uchytiť, ale najprv ti dám za pravdu, keď si hovoril o tom, že aké sú to bizarnosti vnútorne si protirečiace, naozaj neudržateľné, že to sú drevené kocky. Inak podľa mňa bývalý komunista môže úplne normálne existovať, bolo takých mnoho, politické presvedčenia sa vyvíjajú, akurát Robert Fico nebol komunista v zmysle nejakého svojho hodnotového presvedčenia, on bol komunista v zmysle, je takáto mocenská garnitúra, no tak ja podpíšem, čo je treba, aby som mohol rozvíjať svoju kariéru. Ale to už sú také definície. Vieš, áno, tu som asi aj nešťastne formuloval, ani neviem, akým slovom by som to nahradil. Akože člen komunistickej strany, lebo však málo ktorý člen komunistickej strany bol komunista. Jeden človek na Twitteri použil... Ním bol Robert Fico. To komulík sa mi až tak nepáči, lebo však taký on je katolík ako komunista, taký komunista ako katolík. Ten stranický nomenklatúrny káder, aparátčík s ambíciami robiť kariéru cez komunistickú stranu, úplne nezávisle od akékoľvek ideológie, tak akože títo ľudia sa podľa mňa charakterovo nemenia. Tam máme úplnú zhodu, len opäť som nevydržal, lebo to slovo sa, ono vlastne realisticky aj má akože mnohé významy. Môžeš mať komunistu v zmysle presvedčenia, ktorý mohol byť úplne normálne vlastne v opozícii k tomu komunistickému nominálnemu zriadeniu, ktoré tu panovalo. Pridám anekdotu, bol som na knižnom festivale literárnom vo Francúzsku, ktorý sa robí v sídle komunistickej strany. Aj som z toho bol, tak nepovedali mi to vopred, čiže sa ma to tak nemilo dotklo, bol som z toho mierne vydesený a potom som tam stretol tých komunistov z tej komunistickej strany, boli to takí 60+ zostarnutí hippisáci, ktorí boli strašne zlatí, neuveriteľne milí a veľmi vehementne mi vysvetľovali, že my sme komunisti, ale my sme úplne iní komunisti ako to, čo si pamätáte vy. Čiže áno, ja rozumiem tomu, že niekto môže byť do dôchodkového veku presvedčený komunista a nemusí to byť gauner. Ale byť členom komunistickej strany Československa a nebyť gauner, to si už viem predstaviť veľmi ťažko. To ja si viem predstaviť zase veľmi ľahko. Podľa mňa to bola drvivá väčšina členov. Teda myslím v 80. rokoch. Aj v 80. rokoch to bola podľa mňa drvivá väčšina členov komunistickej strany Československa, ktorí proste nejakým spôsobom pragmaticky vyhodnotili tú situáciu. Môžeme to rozoberať niekedy inokedy. Chcel som ti dať za pravdu, čo sa týka tých nesúdržných vecí. On tam počas toho prejavu sa dokonca, vieš, to je zase to, že on sa zaklína tou suverenitou, hej, on robí suverénnu zahraničnú politiku a suverénne hento a tamto. No a z tejto pozície suverenistu, že my si povieme každému, čo chceme, lebo taký sme, čo
ako vieme, výsledok je ten, že nadávame svojim spojencom a keď ide o komunistické a iné diktatúry, tak sa skrčíme, že čo my tak, my máme sami chyby a kto je bez viny, nech hodí kameňom. No tak tento človek sa sťažoval na to, že dnes štáty navzájom si všeličo vytýkajú a kritizujú sa, čo už hneď akože na prvú sa mi zdá, že trochu v rozpore s jeho suverenistickou doktrínou. Asi tá znamená, že len my môžeme na všetkých vyvreskovať, akí sú debilní a vrahovia a rozputávajú vojny, ale oni musia v plnej miere to rešpektovať a držať zobák. No a volal potom, respektíve ľutoval, že sa nezachovala tá architektúra, tá štruktúra a poriadky z čias povojnového usporiadania, teraz sa myslí po druhej svetovej vojne, čo teda to usporiadanie bolo špecifické a všeliako sa o ňom dá rozprávať, ale to, že by sa pri ňom rešpektovala suverenita krajín, tak to bolo jedna z mála vecí, ktoré neplatili, teda naozaj žiadnym spôsobom. Hej. Už preto samotné usporiadanie bolo charakteristické, že veľmoci sa dohodli na tom, odkiaľ povedú aké čiary a tie štáty sa z toho mohli buď radovať alebo smútiť, ale mali minimálnu možnosť o ňom samostatne rozhodovať. Hej. Akože notoricky známe už je to. Ako, a to nemyslím teda len vinou akože Moskvy, preto vravím, teda najmä vinou Moskvy, ale hovorím, a nie len. A je notoricky známy ten príbeh, ako Churchill v, ja neviem, 44. v Moskve dal asi na obrúsku Stalinovi rozpísané percentá vplyvu v strednej a východnej Európe, že takto si to pokrájajme. No a Robertovi Ficovi je ľút za takým svetom a zároveň tvrdí, že je suverenista, vie, že to je... Veď to ti musí vybuchnúť hlava, keď sa pokúsiš proste toto dať dohromady. On to dokáže úplne spokojnou tvárou. To je, myslím, že George Orwell to opísal tým slovom doublethink, že naozaj byť schopný udržať dve protichodné myšlienky naraz a neimplodovať. Tak on je v tomto naozaj majster. No a čo sa týka toho, ty si povedal, že bude to fungovať. A to ja som... Ani nie, že ti budem protirečiť, skôr by som tam dal, že otáznik. Ja som veľmi opatrný, ma to zaujíma, lebo mne sa zdá, že proste od určitej hranice už nie. Lebo ty si potom dal ten disclaimer, že na jeho voličov. A to potom znamená, že čo znamená jeho voličov, lebo v skutočnosti on ich nemá veľa. Vieš, že v prieskumoch verejnej mienky on má... A nie je to vycucané z prsta, veď sme to otestovali aj pri posledných dvoch pomerných voľbách, tak má povedzme medzi 20-25%. Nie je to na tej hornej hranici, hej, okolo 25%. Tak mne sa nezdá, že toto je nejaké úžasné číslo. To je vlastne, to znamená, že to nefunguje celkom tá tvoja propaganda, že už si vyhnaný proste do takých čudných kalných vôd, že samozrejme sa nájdu ľudia, ktorí ani nie, že by ti to nejak verili, ale... reprezentuješ niečo, čo sa im páči a oni za tým proste idú. Takí ľudia sú a sú vo všetkých častiach spektra. No tak on má týchto. A že či s týmto vlastne už šialenstvom a blúznením on uhrá 30% alebo ako bol kedysi zvyknutý 35 a 40 a viac. Ja som veľmi skeptický. Mne sa zdá, že on zašiel tak ďaleko, že to naráža proste na mantinely, ani nie, že charakteru a uvažovania, ale vôbec rozumu ako takého, ako nejakej existencie proste nejakého myslenia. Ja si myslím, že on si tým to bude schopný rozšíriť trochu elektorát, paradoxne, lebo stačí si pozrieť, že kto každý tam sedel vedľa neho za ním a teraz predstav imaginárne fantasy, že vynoria sa z hmly duchovia účastníkov SMP so svojimi pôvodnými zbraňami a sa tam zamotnia na mieste, veď by polovicu toho publika rovno vystrieľali. Určite nie Bratčíková, však toho by asi akceptovali, hej, že to je momentálne náš spojenec, ale no... Nemenujme europoslanca, ktorý nie je historik a podobných ľudí. Akože tam by to zle dopadlo, keby sa tam objavili naozajstní doboví partizáni. To by skončilo podľa mňa hrozným
krvi prelievanie, však to bolo povstanie, v ktorom sa zabíjalo. V ktorom sa zabíjali nepriatelia. Napriek tomu, vieš, všetci tí fanúšikovia tých jednotlivých skupín, ktoré by mali to povstanie z podstaty veci naozaj nenávidieť, tomu fandia, ale práve preto, lebo z toho vyrástol nejaký mýtus. A mýtus nemusí mať logiku. Mýtus funguje na emocionálnej úrovni. A preto si myslím, že mu to bude fungovať, ale veď uvidíme, rád sa bude mýliť, keď to pre neho bude kontraproduktívne. Ja si myslím, že on si bude schopný to SMP úplne pretvoriť, prehnietiť a osedlať. Že jednoducho to len zostane symbolom násilného boja proti všetkému, čo my Slováci nenávidíme, a ja definujem, že kto patrí do my Slováci. Uvidíme, ja som inak nemal na mysli konkrétne SMP, ale vo všeobecnosti jeho komunikačnú stratégiu plnú, a nie že plnú protirečenie, ale že pre ňu je príznačné protirečenie. To vlastne čokoľvek on robí, tak je v rozpore s niečím iným ťažiskovým, čo robí, alebo aspoň hovorí. Ale chcel som ti pomôcť, keď si rozmýšľal, ako nazvať tých ľudí v tej komunistickej strane a tak. A chcel som povedať, že jeden človek na Twitteri dal fotografiu Tomáša Tarabu z jeho Facebooku, ako sa tam klania tomu večnému ohňu, a napísal tam slovo konjunkturalista. A to z tých dôvodov, že ako vieme, Tomáš Taraba sa dostal do parlamentu pôvodne na kandidátke LSNS. No a keď si tam dal tú fotografiu, je podľa mňa strašne veľavravné, čo k nej napísal. Lebo presne, kandidát LSNS, to sú ľudia, ktorí mali s SNP veľmi vážne problémy, tak aj on musel zvážiť, čo tam napíše. A napísal tam, že vďaka SMP, zostručním to, vďaka SMP sme sa ocitli na víťaznej strane dejín a to bola veľká vec. A bodka. Akože toto je, že pozitívne na tom SMP, že sa z nás stali víťazi, čo v preklade ja som pochopil tak, že áno, to SNP je veľmi problematická záležitosť. Diali sa tam zlé veci. Ľudia povstali proti brachiálnej moci, dokonca vraždili fašistov. Ja viem, je to hrozná škoda, ale pozrite sa, malo to aj toto čiastočné pozitívum, že sme skončili na víťaznej strane dejín. Síce akože vyhrala to tá horšia strana, ale čo už sa dá robiť, nemali sme silu, aby sme to zvrátili, no tak aspoň sme skončili na víťaznej strane. Čiže konjunkturalista je to slovo. Prepač? Tuším, tu tam v tom svojom prejave aj Peter Žiga zrejme ako z pozície, že čo je on, prevádzkar parlamentu v tomto okamihu? Asi, že poverený vedením parlamentu, alebo tak nejak. On je samozrejme podpredseda, poverený vedením. Vedúci parlamentu, nechajme mu takýto, že stredne ušľachtili titul. Nechcem to povedať, zdá sa mi, že on tam blúznil presne o tom, že vlastne až dejiny vyhodnotili to povstanie, že tým, že sa ocitlo ako keby na víťaznej strane, tak sme ho začali považovať za niečo pozitívne, ale to tam bolo implicitne obsiahnuté v tom, že keby vyhrali naši, tak by to bola vzbúra teroristov, ktorú sme úspešne potlačili, a že takto budú dejiny hodnotiť aj nás. Mne sa tam veľmi páčila v tom tá obsiahnutá relativizácia, že veď to mi nevadí, keď budeme vládnuť fašistickým spôsobom, lebo keď my fašisti vyhráme, tak my budeme písať dejiny a nás budú oslavovať. No toto znie veľmi zaujímavé. Ak to takto povedal, musím sa priznať, že príhovor Petra Žigu mi unikol, tak si ho schválne pustím. Ak to povedal takto, tak podľa mňa on si ani neuvedomoval, čo rozpráva, lebo ono sa to vlastne inak, ako to vravíš, interpretovať asi nedá. Hej? Že on vlastne hovorí, že dejiny píšu víťazi a v podstate aj naše terajšie pôsobenie môže byť vyhodnotené pozitívne, ak zvíťazia ľudia ako my. Ale musíme vyhrať a všetko bude v pohode. No, mne to prišlo bizarné, ešte na tom zaujal ten čarovný moment, že ten nejaký proruský motorkársky gang jazdil po Slovensku, a keďže ruský veľvyslanec bol priamo na týchto oficiálnych štátnych oslavách, tak im zostali iba ruskí kultúrni ataše,
ktorý ich sprevádzal a s tým by som problém nemal. Je to naozaj proruský gang násilníkov na motorkách, ktorý ich šéf sa otvorene vyhráža svojim občanom hrubým násilím. Čiže to je v poriadku, že tam ten ruský kultúrny ataše bol, lebo toto je naozaj to je tá klasická meká sila, hej, že export ruskej kultúry na Slovensko. Že vy nie ste ľudia, čo ste naši nepriatelia a objekt, on tomu hovorí telesa, lebo však podľa mňa je lepšie po rusky ako po slovensky, že nerozumiem, že objekt, že teleso znamená trochu má iné konotácie, ako keby si povedal, že sú to objekty alebo predmety, ale že telesa môžeš upaľovať, lebo to nie je zločin, lebo to nie je človek. Toto on takto normálne rozpráva do verejného priestoru. Oni ako chodili po dedinách tiež oslavovať SNP, to je fascinujúce, ale teda beriem to ako import ruskej kultúry, čiže ruský kultúrny ataše je tam úplne na mieste a je to v poriadku. Čo ma viac prekvapilo, že ich sprevádzali aj slovenskí policajti. A to teraz neviem, že či tí policajti strážili občanov, alebo tých motorkárov, alebo aby mali voľnú cestu, alebo sme už naozaj tam, že polícia otvorene kooperuje s motorkárskymi gangmi a poskytuje im služby. Lebo ja s tým rátam, že to tak bude, ale myslel som si, že to tak ako to budú robiť, vieš, že to budú môcť ako keby uveriteľne dementovať, keď na to príde. Že to nebude robiť úplne transparentne, to som si myslel. Že toto ma tak ako, som si povedal, že fúha, že konečne raz v živote sa môžem nazvať optimistom, lebo toto som ani ja nečakal. Ja som toto nevidel, len mi to písal kamarát, že to videl teda na vlastné oči, že im robia sprievod. A naozaj neviem, akým priateľným spôsobom by sa to dalo interpretovať. Oni by asi hovorili, že pôsobili ako nejaký antikonfliktný tím, alebo aby nevznikali zápchy, alebo čo ja viem, hej, že proste uľahčiť niečo. Ale teda mne sa zdá, že uľahčovať motorkárskym gangom takéto veci, to nie je úloha polície. By som sa bol nazdával, ale vravím, neviem sa k tomu ďalej vyjadriť. Len ma tu v posledných minútach hryzie svedomie, že či som to nejak zle nepovedal s tými židovskými transportmi, tak mám nutkanie dať ešte disclaimer, že napriek tomu, že vnímam ten rozdiel, hej, že či vláda vedela alebo nevedela, že ide o vyhladzovacie tábory, nič to nemení na tom, samozrejme, že to je strašný a neospravedlniteľný zločin. Hej, to, aby náhodou niekto nejak zle nepochopil, že vravím, že to je trochu v poriadku alebo viac alebo menej v poriadku. Nie je to samozrejme, že úplne že príšerný zločin. Ja si myslím, že vieš, z môjho pohľadu sú to taký detail, že ja sa na ňom ani nechcem zacykliť, že vedeli, nevedeli. Môžeme to zjednodušiť. Boli štáty, ktoré síce boli pod vplyvom alebo okupáciou Nemecka a nevydali Nemcom ani jedného Žida. Boli to rarity, ale boli. Potom boli štáty, ktoré tých Židov normálne tým Nemcom takto, že odovzdali, že berte si ich, nám je to jedno. A bol jeden štát, ktorý za to platil. A to bolo Slovensko. Povedzme pokojne. Hovorím, ja som sa tam tiež nechcel už k tomu vrácať, len som mal nutkanie dať tento disclaimer. A sa mi zdá, že už sme možno zakončili aj tému SNP, lebo máme ešte aj nejaké ďalšie. Také už. Aj sme už podľa mňa naštvali úplne všetkých fanúšikov SNP zo všetkých strán barikády, čiže nemusíme ďalej trážiť a môžeme sa posunúť ďalej. No ďalšia téma už je taká technickejšia. Poslanec, o ktorom dosiaľ nikto nepočul zo Smeru, čiže jeden z taký tuctový kolesník dosiaľ, sme si mysleli, volá sa Daniel Karas. Tak ten ti do parlamentu predložil krásny, remeselne, dobre napísaný zákon o... Vidíš, to je dobrá otázka. Asi to bude rozšírenie zákona o prokuratúre, kde zavádza hneď niekoľko vecí. Tá najviditeľnejšia bola samozrejme renta pre
generálneho prokurátora, ktorá by vychádzala v raji, ja som to neprepočítaval, tam nie je číslo, ale je to percentuálne nejak vyrátané na základe jeho príjmov, by vychádzala v raji okolo 5000 eur a mal by na ňu pán Žilinka napríklad nárok už po odslúžení 4 rokov, čo otvára veľké množstvo otáznikov. No ale sú tam ďalšie veci, oveľa širšieho charakteru, teda že oni tam vytvorili podmienky preto, aby prokurátori dostávali aj odstupné a ako to bolo, odchodné a ešte výsluhový dôchodok samozrejme. To sa pohybuje samozrejme v oveľa nižších sumách ako tých 5000 eur, tie odstupné a odchodné sú vlastne že vo výškach asi tak, že niekoľko ročných platov, ale teda sú jednorazové a tie výsluhové dôchodky asi by vychádzali niekde medzi 600 a 1000 eur. Strieľam to naozaj veľmi od boku. No a na tom je zaujímavých veľa vecí. Mňa naozaj zaujalo to, že ako remeselne výborne je ten zákon napísaný. Vieš, na tom to vidíš, že Daniel Karas preto odvolieb nepredložil žiaden návrh a na ničom sa nepodielal. Teda okrem, myslím si, že takej toho hanopisu na Richarda Sulíka vo veci Expa v Dubaji. Tam bol podpísaný pod tým materiálom spoločne s ďalšími poslancami Smeru, lebo intenzívne celý čas pracoval na tomto zákone. On je dlhý, poslanecké návrhy totiž väčšinou majú takže jednu, dve, niekedy 3,5 strany. Toto má strán tak od oka 10, možno viac. A je k tomu širokánska dôvodová správa, naozaj poctivo spravená, bod po bode, že čo sa kde robí, také som v poslaneckom návrhu hádam ešte aj nevidel. Veľmi poctivo sú tam kvantifikované finančné vplyvy v následujúcich troch rokoch s presnosťou na 1 euro. No normálne, keby som chcel mať podozrenie, že Daniel Karas robí niekomu len kolesíka, v tomto prípade vláde v súčinnosti s prokuratúrou, tak by som povedal, že ten zákon písal niekto úplne iný a bol to celý kolektív autorov, ktorí majú skúsenosti s písaním zákonov a dali to do paprčí Danielovi Karasovi len, aby to predložil, aby sa napríklad vyhli pripomienkovému konaniu. A samozrejme, prokuratúra nemôže predkladať zákony a vláda by to pripomienkové konanie urobiť musela. Takže týmto vlastne to celé obišli. No a má to zaujímavé politické implikácie. Povedal by som mi... Ja len... Nech sa páči. Potom mi to unikne. Nám starším pánom už môže uniknúť myšlienka. My naozaj... Nevieme, možno, že poslanec Karas nevie písať hanopisy a vie písať zákony. Dajme mu, vieš, benefit of the doubt, že však možno na tom naozaj poctivo drel a takto dobre to napísal. Ja len ako... Veď to ja som len hypotetizoval. To plácu ako jednu z možností, že peniaze by som na to nestavil, ale veď nevieme. Možno naozaj, že nevie písať nič iné, ale návrhy zákonov úplne brilantné. No a pre mňa toto úplne vyzerá, a ja nie som zžitý s prokurátorským prostredím, opäť nechám sa opraviť, keď mi niekto informovaný napíše, ale politicky to na mňa pôsobí ako podaná ruka vlády smerom k prokurátorom. Vlastne obidve ruky a v jednej ruke držia ten povestný bič a respektíve cukor a v druhej bič, že vy keď budete robiť svoje povolanie v súlade s našimi predstavami, tak my sa o vás vieme postarať ešte o niečo lepšie, ako sa o vás postaral ten doterajší režim. Teraz myslím zákonný režim, nie politický. Ale keď nebudete svoje remeslo vykonávať poctivo, tak ako my poctivosť chápeme, tak vy môžete ako prokurátori aj nebyť. A potom napríklad prídete aj okrem teda svojho prokurátorského povolania aj o rôzne výhody, ktoré by ste mohli mať, keby ste prokurátormi boli. Na mňa to pôsobí úplne takto. Neviem si to inak poriadne vysvetliť. Ono je možné,
že v nejakom inom svete normálnom, že toto by bola legitímna požiadavka prokurátorského stavu, dokonca by to niekto mohol interpretovať, že ide tam o posilnenie ich nezávislosti, aby boli za každých okolností materiálne dobre zabezpečení a nemohla na nich vládna a iná moc vplývať. Aj toto takto môže byť, len sa mi zdá, že potom by sa to robilo poctivo nejakou komunikáciou a zdá aj s opozíciou, presne by to išlo cez pripomienkové konania. Keď sa to robí takýmto spôsobom, narýchlo, pokútne, na mňa to pôsobí inak ako snaha o posilnenie nezávislosti prokuratúry a prokurátorov. No. Keby sme pripustili hypoteticky, že poslanec Karas nevie písať zákony lepšie ako hanopisy, tak by mi spontánne ako prvé napadlo, že takto dobre by to vedel napríklad napísať prokurátor, ktorý sa venuje správnemu právu, lebo aj takí sú. Akože nie všetci žalujú trestné činy, ak to prokuratúra naozaj dohliada nad zákonnosťou v krajine a má aj rôzne iné odbornosti prokurátorské, kde naozaj dohliadajú na výkon štátnej správy a samospráv a podobne. Čiže takíto ľudia by vedeli napísať veľmi kvalifikovaný návrh zákona, obzvlášť keby bol písaný v ich prospekt. Čiže ja si viem aj predstaviť, že niekto povedal, že však napíšte si to tak, aby dobre bolo a my to predložíme, lebo sme vám vďační. A nakoniec tá renta pre Maroša Žilinku, ale toto je naozaj moja paranoická úvaha, ktorá... No, paranoické, nemám z toho stihomám, len mi to tak napadlo, že keby som mal pocit, že ten obrovský honor spojený s postom generálneho prokurátora potrebujem ako náplasť pre niekoho iného, ako je Maroš Žilinka, na bývalého politického väzňa, ktorý ukrutne trpel a je to vlastne právnik disident, a že by som z neho chcel urobiť generálneho prokurátora, aby som odčinil všetky príkoria, ktoré sa mu stali. A musel by som toho Maroša Žilinku nejakým spôsobom odtiaľ jedného dňa dať preč, aby som to mohol dať tomu človeku, ktorý sa to jednoducho ako bývalý politický väzeň a disident naozaj zaslúži oveľa viac. Tak by som mu chcel dať aspoň aj jemu nejakú náplasť na tú boľačku. Obávam sa, že by to nestačilo, lebo také veľké ego, aj keď boli málo, tak boli ukrutne, neznesiteľne. Nie som si istý, že Maroš Žilinka by súhlasil s takým postupom. Ale napadlo mi, že keby chcela táto politická moc v budúcnosti urobiť niečo napriek jeho nespochybniteľným zásluhám. To ako naozaj si myslím, že Robert Fico mu má za čo byť vďačný, ale zase to je pragmatik. Čiže keby musel, tak toto by bol jeden zo spôsobov, ako mu dať najavo, že ale my si naozaj nesmierne vážime, čo si pre nás urobil. A pozri sa, hladný už nikdy nebudeš. Mne tu tiež zostávajú len špekulácie a pridám k tomu ešte jeden faktor. Ja sa musím priznať, že mne nenapadlo uvažovať nad tým kontextom ega Maroša Žilinku, čím vôbec nespochybňujem, že to tak je z tých jeho prejavov. Je to pomerne zrejmé, ale keďže ja sa touto témou príliš nezaoberám, tak mi to nenapadlo. Čiže najprv som uvažoval tak, že vlastne že aj jemu už sa možno trebárs až tak nechce slúžiť Robertovi Ficovi a kolektívu. Ono to už, lebo on pochádza z iného prostredia, možno aj všelijakí ľudia, na ktorých mu môže záležať, sa ho stránia alebo krivo sa na neho pozerajú. Neviem, je to v rozpore s tým faktorom ega, ktorý si spomínal, to neviem. Ale čo je nespochybniteľný faktor, podľa mňa, respektíve fakt je to nespochybniteľný, či to tu nás ohráva rolu, to je ešte otvorené, je, že Maroš Žilinka je zvolený na 7 rokov, čiže mu úplne funkčné obdobie, ja som si to kontroloval, takže dúfam, že sa nemýlim, v decembri 2027. A
keďže ešte stále máme, a ja si myslím, že v tom období aj budeme mať demokratické zriadenie, tak je teoreticky stále možné, že pri moci, lebo ďalšie parlamentné voľby by mali byť v septembri 2027 v riadnom termíne. To znamená, že voliť ďalšieho generálneho prokurátora bude opäť až ďalší parlament. A kým máme demokraciu, je to veľmi nevyspytateľné, kto v takom parlamente bude sedieť a koho si zvolí za generálneho prokurátora. Čiže by bolo oveľa výhodnejšie, keby ešte tento parlament volil generálneho prokurátora, čo sa samozrejme dá len vtedy, ak máš voľné miesto generálneho prokurátora. Čiže keď tieto faktory zmiešam, a ja teraz neviem, ktorý má akú intenzívnu úlohu, ale vychádza mi z toho, že je tam veľmi silná vôľa, aby Maroš Žilinka prestal byť generálnym prokurátorom ešte v tomto volebnom období parlamentu, tak aby jestvujúca parlamentná väčšina zvolila nového generálneho prokurátora na ďalších 7 rokov. Veď toto je veľmi dlhé funkčné obdobie, čo je veľmi praktické pre, poviem to tak špecificky, pre vlády, ktorých súčasťou je Smer, pretože si poistí fungovanie prokuratúry aj vlastne štatisticky tak vychádza aj na celé ďalšie funkčné obdobie. Treba povedať aj to, že hoci naozaj Maroš Žilinka vykonáva svoju funkciu tak, že Robert Fico nemá jediný dôvod mu čokoľvek vytknúť a vlastne to nikde neurobil, ak si dobre spomínam. Čiže naozaj on s jeho výkonom funkcie môže byť, že absolútne 100% spokojný. Nemá ho prečo spochybňovať, ale stále je to len nejaký úradník, ktorý vykonáva svoju funkciu v súlade s predstavami a očakávaniami predsedu vlády, ale on nie je zapálený pre vec. Nie je to ich človek. A oni tam naozaj majú toho svojho disidenta, toho úbohého politického väzňa, ktorý je zapálený pre vec. A možno by robil veci, ktoré Maroš Žilinka robí z povinnosti, on by ich mohol robiť s nadšením, mohol by robiť viac. Mohol by dokonca urobiť aj nejakú nadprácu. Aj bez nejakej extra motivácie. Čiže tam ako môže byť podľa mňa niekde v pozadí takáto úvaha, že máme človeka, ktorý je na túto pozíciu predsa len oveľa vhodnejší pri všetkej úcte k súčasnému generálnemu prokurátorovi, ale potrebujeme mu dať niečo aj symbolicky, aj vecne, že aj keď sa na nás bude hnevať, tak časom o to prejde a keď úplne vychladne, možno s nami pôjde aj na kávu. Ja sa neodvážujem povedať, či to robia až takto, aj som opäť chytil krče v bruchu, možno mi to nenapadlo, aj pretože mám svoj povestný kryštál, že by tam išli fúknuť rovno disidenta Dušana Kováčika, ak som ťa správne pochopil, a obávam sa, že som ťa správne pochopil. Ale podľa mňa platí... Takto, k tomu ešte vedie dlhá cesta, najprv musia si súdy splniť svoju úlohu. Ukázať pred najvyšším súdom, že je to disident a politický väzeň. Ale myslím si, že to pôjde. Bude to chvíľku trvať, ale ja by som si stavil na úspech v tomto konaní. Záleží pri akom kurze, ale na čo by som si stavil aj pri dosť nízkom kurze, by bolo to, že Maroš Žilinka prestane byť generálnym prokurátorom ešte v tomto volebnom období, a teda zo svojho vlastného rozhodnutia, predpokladám, veď on sa veľmi problematicky dá odstrániť generálny prokurátor proti jeho vôli, to by musel spáchať niečo naozaj veľmi trestuhodné, vlastne až doslova, že to vlastne by musel spáchať asi nejaký trestný čin, inak je to veľmi, veľmi problematické. Čo má opäť privádza k takej výčitke, ktorá už tu asi zaznela, pretože sme spomínali Maroša Žilinku, že bol zvolený v decembri 2020, čiže počas panovania predchádzajúcej koalície, ktorá mala ako jednu zo svojich ťažiskových agend reformu výkonu spravodlivosti na Slovensku, kde proste to nemôžeš túto reformu obísť bez reformy prokuratúry. Mali na to všetky páky, mali predsa s prehľadom ústavnú väčšinu,
A ich reforma s mnohými úvodzovkami nakoniec pozostávala z toho, že zvolíme si tam svojich ľudí. Hej, že oni mali predtým svojich a my si tam teraz dáme svojich, ale inak pôjde všetko po starom, len proste budú to teraz robiť naši podľa našich predstav. Takže tam zvolili Maroša Žilinku, čo je veľmi ironické teda. Keby aspoň svojich, človeče, keby aspoň svojich. Teraz hovorím, no. Tomu by som rozumel. Ideá bola taká. Maroša Žilinku a Daniela Lipšica. A nechcem sa v tom teraz ňúrať, ale podľa mňa aj toto, čo teraz sledujeme, teda to, že aký obrovský význam je toho generálneho prokurátora, pretože naozaj na 7 rokov si vlastne kúpiš, zásadným spôsobom ovplyvníš, akým spôsobom sa bude vynúcovať zákonnosť. To je skoro až absurdné. To predsa nemôže stáť na jednom človeku, teda z môjho naivného pohľadu, ale na to by si musel odviesť tú prácu a musel by si aj ty, ako tá politická vtedajšia moc, sa snažiť vlastne odrezať svoje vlastné možnosti to ovplyvňovať. A zdá sa, že vtedajšia koalícia nemala takúto ambíciu, alebo väčšia časť tej koalície, nevieme, ako presne tam prebiehali tie diskusie, ale výsledok je ten, že to nechali tak a aj toto je jeden z ich plodov, že Smer má možnosť takýmto spôsobom ovplyvniť fungovanie zákonnosti vlastne veľmi jednoduchým spôsobom. Nože, ja sa budem v tejto veci veľmi rád opakovať, že tento zápas Robert Fico versus Igor Matovič nadovšetko jasne ukazuje, že nedá sa cholera liečiť tyfusom a potom, keď sa ti ten tyfus nepáči, tak to opäť preliečiť cholerou. To ťa zabije spoľahlivo. No, išiel som ťa opraviť, že ako vidíme, dá sa to takto robiť. Otázka je, ako dlho. Nedlho. Dobre, toto by sme asi mali. Ja mám k tomu ešte jednu poznámku. Ono sa to netýka toho prokurátorského stavu, ale je to príbuzná asi téma. Lebo vláda okrem iného tento týždeň na svojom zasadnutí schválila jednorazové odmeny pre policajtov vo výške asi 5000 eur, ale ono to bude asi záležať, kto má koľko odslúžených rokov a tak. No a prinajmenšom v mojej bubline sa vychrilo akože tisícky bohovaní a správ, že to je vlastne to isté, čo s tými prokurátormi, že si vláda teraz kupuje policajtov a vnímali to ako ďalší krok pre nastolenie policajného štátu. Čo je podľa mňa že absolútne hlboké nedorozumenie, lebo aj sme sa tu o tom, zdá sa mi, pred niekoľkými týždňami v stručnosti rozprávali, lebo ten návrh je v skutočnosti pre policajtov veľmi nevýhodný, pretože on tam síce má tú jednorazovú odmenu, ale zároveň súčasťou toho je faktické zmrazenie platov na niekoľko rokov a záväzok tých policajtov niekoľko rokov odslúžiť v policajnom zbore. V opačnom prípade, keď odídu, ja neviem, do 3 rokov, tak tých 5000 eur budú musieť vrátiť. A pre vládu je takéto riešenie oveľa, oveľa výhodnejšie ako valorizácia, respektíve zvyšovanie platov, ktoré by aspoň zhruba spĺňalo predstavy tých ľudí, ktorí o to prosia. To sme videli, teda, ktorí sa dožadujú zvýšenia platov, vieš, to sme videli pri lekároch, lebo presne takýmto spôsobom sa snažil to vybaviť Igor Matovič. Tá suma bola oveľa vyššia, ono tam dosahovalo, neviem, že 10 tisícky eur, ktoré chcel dať lekárom, ale presne s tým, že ďalších 3 alebo 5 rokov, ja už to presne nepamätám, nechám sa opäť opraviť, nebudú mať nárok na žiadne zvýšenie a keby odišli, tak by tie peniaze museli vrátiť a keďže lekári si to vedeli naozaj veľmi jednoducho zrátať a najmä boli zorganizovaní, tak s tým Igora Matoviča poslali von oknom a vydúpali si to, čo chceli. To znamená toto percentuálne zvyšovanie platov. Čiže toto ja nepovažujem za niečo, čím by si vláda kupovala policajtov. Naopak, to je krok, ktorým chce vláda na policajtoch ušetriť. A som veľmi zvedavý, ako to dopadne. Dá sa to povedať oveľa jednoduchšie, že vieš čo, nezvýšim ti plat, ale môžem ťa kúpiť do otroctva od teba samotného. Jasné, lekári s tým vysmiali Igora Matoviča a podľa mňa aj mnohí policajti s tým vysmejú Roberta Fica. Respektíve, buďme veľkorysí, priznajme mu to Matúša Šutaja a Eštoka ministra vnútra, že ho budú brať vážne, že to je naozaj on.
Ja len rozmýšľam, že či toto je iba úplné babráctvo, alebo je to len nejaká panika, že nebudeme mať vôbec nejakých policajtov, alebo je za tým tak trochu aj pragmatická úvaha, že polícia je dnes stále plná naozajstných policajtov, ktorí majú ambíciu presadzovať zákon. A oni tomuto režimu nebudú úplne vyhovovať. Oni budú potrebovať policajtov, ktorí sú ochotní naozaj mlátiť, obrazne povedané, mlátiť ľudí obuškom úplne nediskriminačne, dokonca bez ohľadu na to, že či sú naši alebo nie sú naši, lebo ty chceš, aby mali strach všetci. A to je čarovné na autoritárskom štáte, že on fakt on dá polebení aj svojmu najhorlivejšiemu a najlojálnejšiemu prívržencovi, ak je dostatočne bezvýznamný. A tým zvyšuje ten faktor neistoty, že všetci sa potom ešte oveľa viac snažia poslúchať, lebo ani tá poslušnosť nie je úplnou zárukou, že sa ti nestane niečo zlé. Čiže potom si už nedovolíš naozaj ani náznakom odporovať. A takýchto policajtov zase dnes v tom zbore veľa nemáš. Akože, jasné, aj to je nejaká skupina ľudí s veľmi rôznymi politickými názormi, pracovnými návykmi, schopnosťami, ale predsa tu nejaké dve dekády sa budoval ten policajný zbor na nejakých profesionálnych princípoch a preniklo doň veľa schopných ľudí, ktorí sa to naučili robiť naozaj dobre a tých sa bude treba zbaviť. Ty ich nechceš stabilizovať, ty ich odtiaľ potrebuješ dostať preč a potom nebudeš mať problém, že ako tam zohnať kvalitných ľudí, ale budeš tam potrebovať zohnať ľudí, ktorí budú lacní. Oni budú ochotní nosiť uniformu, ak sa s ňou budú spájať také tie drobné privilégia, ktoré boli kedysi úplne normálne, že keď príde pán policajt na obed, tak dostane väčšiu porciu, dostane kvalitnejšie urobenú porciu, dobre sa napapá a neplatí účet. Poďakujú sa mu, že sa tam prišiel najesť. To viem potvrdiť, že dnes neplatí, lebo v jednom zariadení, kam chodievam na obed, zhodou okolností chodievajú aj policajti a zatiaľ platia. Ale inak si myslím... Samozrejme, toto úplne vymizlo, ale bola to norma nie iba, že v 80-tych rokoch, ona ešte za mečiarizmu toto bol ako ešte funkčný model v mnohých oblastiach. Ja len tam upozorním, že už nám nezostáva veľa času. Nie, že by sme sa museli hnať, ale teda, že už toho nie je veľa. Ale chcel som povedať, že to sa mi zdá, že toto tvoje vysvetlenie, že ide o vyhnanie schopných policajtov, respektíve aj charakterných, alebo teda, ako vravíš, policajtov s ambíciou vymáhať zákon, že by chceli dostať preč. To si myslím, že to je prekombinovaná interpretácia. Ono to bude niečo hmatateľnejšie. Proste podľa mňa môže tam ísť aj o poníženie ministra vnútra, lebo on v podstate niekedy počas roka, nájdem si ten citát, dal hlavu na pomyselný klád a slúbil policajtom, že im zvýšia mzdy, inak on rezignuje. Čo teraz to vyzerá tak, že ak to chcú urobiť takto, tak to vyzerá na rezignáciu, čo on rezignovať nechce. Je to asi aj nejaký nátlakový prostriedok, že teda vláda to schválila, oni to schválili aj, že sa to bude schvaľovať v skrátenom legislatívnom konaní a povedia policajtom, tak buď si vezmete toto, alebo si nevezmete nič. Môžu tam mať aj nejakú korporátnu dohodu s lídrami odborov, to ja neviem, ako fungujú policajné odbory, že či naozaj zastupujú kolektívne záujmy tých policajtov ako občanov, alebo je to hlavne výnosné miesto pre tých odborárskych lídrov, ktorí sa nejak dohodnú s vládnou mocou, ktorej zabezpečia poslušnosť toho zboru, respektíve jeho existenciu. To nevieme. Skôr si myslím, že to budú také akože jednoduchšie faktory, nejak kombinácia neschopnosti, vravím možno aj ambície ponížiť ministra vnútra a vlastne ďalšia také krotenie toho hlasu, že vy si moc nevyskakujete, lebo to nie je len o to, že je to minister vnútra, on je to aj predseda hlasu, čiže to poníženie je dvojnásobné.
Tu by som siahol po nejakej Henlonovej britve, alebo proste... Hento sa mi zdá, že je veľmi zložitá konštrukcia na pomery tejto vlády. Mne to až také zložité nepríde a hlavne nemôže to byť jedna obrovská plácačka, ktorou zabiješ 3-4 muchy naraz. Vieš, ponížiš ministra vnútra, nebudeš v tejto fáze stabilizovať policajný zbor, lebo aj tak neodídu ti všetci tí ľudia, akurát tí charakterní, a odídu ti možno aj nejakí takí, ktorých by si v budúcnosti vedel využiť, lebo naozaj aj tam je to pomiešané, ale zredukuješ to, že zase ten Izák s tým malým domom, vieš, že urobíš tej policii príšerne zlé, dusno, podstav, hrôza, už tam nechce pracovať nikto, a potom prídeš ako veľký záchranca, už si to urobíš po svojom a všetkým sa bude zdať, že je to super. Vieš čo, už sa nebudem sporiť, zostanem len na svojom, ale spomenul som si, že ty si chcel predsa porozprávať ešte o Dimešim v Moskve, a keďže už nám zostáva podľa mňa tak toľko času, aby si to stihol porozprávať. To je naozaj len poznámka na okraj, že poslanec Dimeši, ktorý sa preslávil ako najbližší priateľ Igora Matoviča, s ktorým dovážali na Slovensko ruské vakcíny Sputnik, je práve teraz na súkromnej dovolenke v Moskve a pridal také čarovné videjko, kam si na nejakú sociálnu sieť, kde sa prechádza po predajni s Mercedesmi a prechádza sa po sieti rýchleho občerstvenia Vkusnoj točka, ktoré vyzerá a chutí identicky ako McDonald's, a tvrdí, že pozrite sa, toto sú nejaké sankcie, však tu život ide ďalej úplne normálne, všetky tie firmy tu podnikajú a keď skončia sa sankcie, tak to Vkusnoj točka bude zase McDonald's. Snaží sa vyvolávať dojem, že celý západný svet v tom Rusku normálne pokračuje tak ako pred vojnou, iba nás chudákov Slovákov z toho vystrihli, lebo sa s nami nechcú deliť. Mňa na tom vlastne baví jediná vec, že občan Dimeši ako občan nepriateľskej krajiny, oficiálne nepriateľskej krajiny, dostal normálne turistické víza a ako politik z nepriateľskej krajiny sa môže slobodne pohybovať po Moskve a postovať videá. A tak zase áno, v prospech ruského režimu, to je jasné. Toto ma neprekvapuje. Keby ešte niekto stále cítil nejaký pozitívny sentiment za Igorom Matovičom, nech si len toto pripomenie. Dobre, to potom bola vkusná točka za týmto príbehom. Ja k tomu nemám moc čo dodať, asi len to, že mňa asi neprekvapí, že občan Dimeši dostane vízum do Ruskej federácie. Oni asi robia nejaký screening tých žiadostí, ale nie je to tak podľa mňa, že by vízum dostal len ten, kto je ich kovaný propagandista, ale... Takže škrtnú tých, ktorí sú zjavne protirežimovo naladení, ak vôbec by si takí ľudia podávali žiadosť, ale inak v zásade podľa mňa nie je problém dostať to ruské vízum. Ja by som ho nedostal, ale preto, že som... Podľa mňa by si ho dostal a podľa mňa by som ho dostal aj ja, a možno okay. By boli natoľko slušní, aby nás upozornili, aby sme si kupovali jednosmennú letenku. Inak to poviem, väčšina mojich kamarátov by to vízum bez problémov dostala a dostali by sa aj naspäť. To podľa mňa nie je také, že by oni teraz nerozdávali víza občanom nepriateľských krajín. Nazdávam sa, neviem, nepoznám vlastne nikoho, ktorý by takto občiansky sa v uplynulých rokoch išiel pozrieť do Ruska. Ja som bol asi v roku 2018, ale to bola iná situácia, takže to by som už tam nerátal. Milí diváci, diváčky, posluchači, posluchačky, ak ste cestovali ako turisti od vypuknutia vojny do Ruska, smelo, dajte nám vedieť, budú nás zaujímať. Úplne bez ironie, áno, mňa by to tiež zaujímalo. Úplne bez ironie, áno. A máme poslednú minútu, takže ja presvištím pozitívne správy. Ako prvú zmiením tú našu domácu, že Slovan Bratislava sa kvalifikoval do Ligy majstrov a prídu do nášho hlavného mesta zvučné mená a Slovan vycestuje za zvučnými menami. Je to úplne veľká vec, tam sa kvalifikovať je nesmierne ťažké, čiže ja sa z toho úplne úprimne teším.
Teším sa z toho, že vyhral aj Liverpool počas uplynulého víkendu. Z United to bolo slabšie, konkrétne ste dostali cez držku od Brightonu, takže vyjadrujem úprimnú sústrasť. Ešte, že máš v zálohe druhý Manchester, ten ti vyhral, takže toto máš trošku kompenzované. No a môžeš sa tešiť na víkendové derby. V nedeľu o 17.00 si nezabudni naladiť futbal, pretože jeden z nás bude viac a druhý menej smutný. Akože hrá Liverpool s Manchesterom. Za Manchester môžem povedať len to, že buď vyhráme, alebo prehrajú, lebo už si osvojujem fanúšikovský slovník. My vyhrávame, oni prehrávajú. A na budúci týždeň vám povieme, či som vyhral, alebo oni prehrali. Budem sa na vás tešiť aj na budúci piatok. Dovidenia a do počutia. Dovidenia, ja budem dovtedy. Ako na ihlách.